Takže je to niečo také symbolické pre našu obec, je to také sprievodné podujatie k tomu 90. výročiu našej obce. Dúfam, že budete u nás spokojní, budete odchádzať a keď si poviete, že za rok sa sem vrátime, tak to bude tým cieľom. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade sa chcem poďakovať celému obecnému zastupiteľstvu, obecnému úradu a starostovi osobitne, lebo naozaj s veľkou ochotou prístup postavili kladne k môjmu osloveniu a fakticky, čo sa týkalo organizácie preteku, všetko vybavil za mňa, všetky povolenia, všetko. Krátka, ja žasnem, ako naši starostovia, či už v Dubane, v Rakoviciach, pristupujú k nám s kostelcom. A želám vám všetkým, aby aj vás, vaši starostovia, vaši občania takto podporovali. Teraz niečo k samotnému preteku. Pred sebou máte čísla na papierikoch. Tieto listočky zároveň slúžia ako podložka pod bodovačku, aby sa vám lepšie písalo. To číslo aj znamená, od ktorého stanovišťa začínate strieľať. Ten v strede, čo má okolie pera, ten najlepší slovenský lukostrelec, teda triečku. Slovenský pohár vyhral majster Slovenska. Trošku doľava, uvidíš na strome číslo 16. Cez tú cestu prejdeš. Mám čistú trému, chalani. Zase nič? Nie, to tak. Chalani. To je Andrejov. Ja už dám s ním. Něco si ti lepšie. Áno, pekná. Čo chceš? Jaká tréma? Kamaráde, tu bola tá marhulovica, či jablkovica, čo Ja som si nedal chlapi a hneď to vidno. Počkajte, chalani. Päť pokusov, ale platí ten prvý zasiahnutý. A podujú sa od 10. Tam jo, 5? Máš vedľačku múku? Nedávaj to moc doľavo potom. Nezbierali to do stredu mier, jak si meril predtým. Tam. 6. Pamätaj si 6, ne? Na 6 či ako? No, 4. 4 body. 10, 8, 6, 4 body. Lebo ten jeden si máš mimo. Ty. Pozerať šípy idú, aby sme ich našli. Lebo sa tam tak stratí, že je tam. Ja to boli. A borovička, to je materiál toto. Tam dal horšej stava. Superky. To je 2 pokusy. 5. A keď s druhým trafím, vieš, tak to už nestriedne viacej. Pekná. A to sa tak akože ráta, že keď s prvým trafím, tak mám 10 bodov, keď s druhým trafím, mám 8 bodov. Alebo tak ako vieš, to sa vždycky vyberá. Keď som s tretím, mám 6 a tak. 5, 4.
Ježiš, rybík trafil, nie? Nebuď pyšný. Stačí. Do dubáka. Dobre, všetci na druhý. Všetci si rovnako skákali. Lebo musím to otačať, vždy si opriem došiel, tu mi to zaváca. Asi trošku doprava. Ty zase, je to možné. Kratkové luky sú tu. Jeden. Tak je víťaz. Kde je kratkový luk? Zabradlý. Pali. Tempo, Pali. Dobre, takže celá terčovnica je cieľ. Keď dostaneš šíp zapichnutý v terčovnici, je platný pokus. Takže pripravíme sa. Pripravíme. Natiahneme. A môžeme páliť. Dobre, kto netrafil prvým pokusom, má druhý pokus opravný. Dobre, kto netrafil dvomi pokusmi, ide za krajnú čiaru. Druhá várka na štartovú čiaru. Počkajte prosím, pripraviť. Namierime. Pál. Aha, ten padol dole. Vedela. Úplne mimo. Viem, že svieti slnko proti... No, tam bolo dobrý. Áno, pôjde sa. Jeden. Vedela. Dobre. Nemusím koniť ďalej. Môžeme vybrať. Ešte. Kto netrafil za krajnú čiaru. Dobre, nabijeme. Natiahneme a triafame do terča. Tretia meta. Páni strelci, pripraviť sa. Namierime a triafame. Pál.
Na vojne, že ona... Dobrý, no. Máš to v oku. Tak, páni strelci, pripravíme sa. Nabijeme, natiahneme a triafáme do terča na dvakrát. Nič. Neočúva. Raz, dva. Pepík, jedeš, Pepíku. 3, 4, 5, 6, 7, 0, 8. Takže opravné pokusy. 9. Takže 9 ľudí postupuje ďalej. To už je pekná diaľka, ten ter sa nejako zmenšuje. Čiže už ani jedno vidím ja. Dobre. Tak páni, poprosím vás, pripraviť sa, natiahnuť, nabiť a trafiť. Pál. Raz. Jeden. Pod. Jeden. Stále. Ale no... Páni Adam. Páni a dámy, či dáma a páni natiahnuť, namieriť, trafiť. Pál. Bravo. Trošičku musíš. Laštička. No, a ty spala si. Ja ťa Dobre, tak ideme. Pál. Vieme presne, kde má 10. všetky mimo. Nikto ani nedoví. Google, je tam. Super. Sa mi zdá, že je tam. Stávky nič. To bolo na zelené. Sa páči, zapajte. Doteraz to bolo šťastie. A je tam. Janko! Je to vysoké všetko. Málo. Ešte raz. Všetko zle. Je tam. Ďakujem. Raz. Dobre. Takže, dámy a páni, prosím vás o pozornosť. Pristupujeme k vyhlasovaniu výsledkov dnešného lukostreleckého dňa v obci Dubovaní.
Nejde mikrofon? Ide. Funguje. Nefunguje? Funguje. Takže bližšie pri ústa. Takže teraz by som poprosil pozornosť. Pristúpime k vyhodnocovaniu lukostreleckej súťaže v obci Dubovany Jozefov Šíp, druhý ročník 2013. Ako prvý začneme odmenovať detičky naše najmenšie, čiže kategória od 0 do 9 rokov. A prosím detičky, aby nastupovali v tom poradí, ako ich budem volať. Marko Kúdela. Sem sa postav tu na Marko, prosím. Takto sa otoč, pozrieť Edka. Viktória Svetená. Kúdelová Emka. Nestek Sanko. A taký, že Mega Matej. Dobre, takto. Takže Markovi takýto jeden pekný diplom, jedného zajačika a takýchto zajačikov na okienko. Maminka bude mať radosť, keď je okienko olepíš. Poprosíme potlesk. Viktorka, blahoželám. Takže jedného zajačika, pekný diplom, zarámovať a tiež na okienko. Áno? Takže Emka Kúdelová dostane krásnu medailu za 3. miesto. Super! Diplom. Super. Zajačika. Obrázok na okienko. Ďakujem pekne. Potlesk. Na druhom mieste Samko Nesteš. Samko. Takže diplom zajačika od uja starostu a maminke na okienko máme ešte. Hej. Ja ti dám, to sú dobré nátaky. No a víťazom kategórie najmladšie deti sa stáva taký malý, že Mega Matej. Blahoželám. Zajačika, diplomček a jedno foto do albumu. Budú starosta pomeru zapózovať. V druhej poradí je kategória staršie deti. Na 3. mieste sa umiestnil Lukáš Nesteš. Diplomček. Na druhom mieste sa umiestnil David Halás. David Halás. Blahoželám. Diplom. Víťazom tejto kategórie sa stáva Nikolás Machara. Stredu. Tak, blahoželám. Medailičku. Diplomček. Blahoželám. Zatlieskáme našim strelcom jedno foto do rodinného albumu. Blahoželám. Roky už studený. Na druhom mieste sa umiestnil Lukáš Mega. Takže blahoželám. Druhé miesto, diplomček. Víťaz
víťazom tejto kategórie, nie, to tu nikto nebol, druhý, Mega Marek. Strelil z prvého kolika, ty si Do stredu. Do stredu, choď. Taký netrik, viete, vždycky napravo. Blahoželám. Ďakujem. Ďakujem. Potles pre víťazov. No není moc. Anička, blahoželám. Tak to už je ten vyšší level. Gratulujem. Je to dvojka, Ďakujem, viac nebolo, ne? Prvé miesto Lenka Doležalová. Starosta, ty nemáš fúzi, asi musíš fúzi utiecť. Blahoželám. A nie sú, dobré sú. Diplomček. Ešte raz. Blahoželám. Moderné luky po našom high-tech. Tretie miesto Pavol Kouňa. Čelo, ideš. A už ideme zadarmo domov. Blahoželám. Peťko, daj mu zajaca, Peťo. Zajaca mu dáme, dobre. Peťo, daj mu zajaca jedného. Zastreliť. Gratulujem. Diplomček, blahoželám. Druhé miesto, kategória high-tech, Matejov Jozef. Blahoželám. Medailička. Blahoželám. A prvé miesto v tejto kategórii Hudec Jan. Nevadí, som Ivan, ale ja si to zle napísali. Podľa bodovačky. Tam bolo Ivan. Gratulujem. Diplom prekúšený. Nevadí. Blahoželám. Blahoželám, všetko dobré. Pekný pretek na starostu. Druhé miesto, kategória Drevený šíp. Chlapci, tatko bol lepší ako vy. Vražil Gabriel. Ešte šťastie, že ich mám. Blahoželám. Prvé miesto v tejto kategórii. Pálko vydá medzi nami, Pálko Maďarič. Klobúk dolu. Máme krátke šnúrky. Gratulujem. Pálko, blahoželám. Ďakujem ti, Peťko. Pekný blahoželám. Ja tiež gratulujem. A chcel by som aj takýto darček jeden. Blahoželáme. Blahoželám. Na druhom mieste sa umiestnil Marian Pašek. Blahoželám. No a na prvom mieste sa mohol umiestniť kto iný ako majster medzi majstrami Lubomír Málek. Žiaľ, povinnosti ho museli zaviať trošku inak, tak opustil nás skôr, ako sa udialo vyhodnotenie. Ale poprosím kolegu, ten mu zoberie aj ocenenie, aj diplom. Tak, poďme sa Luboša. Tá žena, Lenka Doležalová. Blahoželám. Formálne, pak závidia. Účasť na dnešnom preteku
Vyskytli sa nejaké malé chybičky, ktoré, no, snažíme sa napraviť do budúcna. Len mali sme v pláne postaviť trať dlhšiu, lenže vzhľadom na to včerajšie počasie, aké bolo včera, sme sa ju rozhodli skrátiť na polovicu a tým pádom sa skrátili vzdialenosti medzi jednotlivými stanovišťami, takže sme sa miestami trošku na seba kopili, ale myslím, že to počasie sa potom umultilo, si to vynahradilo. Spravili ste perfektnú atmosféru, boli ste skvelí. Chcem poďakovať starostovi obce Dubovany. No a verím, že keď budeme mať dobrú vôľu, že sa na tomto peknom mieste stretneme o rok znova. Ja by som vás chcel ešte raz všetkých poďakovať a chcem vás pozvať 29. augusta na sviatok výročia SNP u nám do Rakovíc, kde sa budeme snažiť tiež takýto podobný padek pripraviť. Ja by som sa chcel tiež poďakovať všetkým vám, ktorí ste sem prišli. Vytvorili ste naozaj super atmosféru. Ja som mal svoj prvý životný pretek. Neviem, či som sa ho teraz hostil tak, ako som sa ho mal, ale môžem vám povedať, tu stoja dvaja páni, s ktorými som prešiel celú trať. Ďakujem im a myslím si, že asi ma to chytilo tak troška za srdiečko a tie ryby budú s týmto asi veľmi ťažko bojovať. Takže ďakujem vám, že ste prišli. Budeme radi, keď sa zúčastníte aj budúceho ročníka, tak toho rok. Dúfam, že ste boli spokojní. Keď sa vám niečo nepáčilo, nehovorte to nikomu. Keď sa vám niečo páčilo, šírte to ďalej. Sme radi, že ste prišli. Ďakujem vám. Ďakujem vám všetkým šťastnú cestu domov a opäť niekedy dovidenia. Ďakujem ešte raz.